absolútne... Ešte raz. Vítajte v salóne bla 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 bla. Dneska uvidíte zmenu. To už tam bude, to už tam niekde dostihneš. Povedal si, že dúfam, že nie je posledný zákrok. To znie ako vyzeráš desivo, prosím ťa, maj tých zákrokov veľa. Chápeš? Ne, to klapni druhu. Čo ešte raz celé, podľa mňa. Jak mám začať ten záver? Dúfam, že sa vám show ľúbila a ak áno, nehambíte sa šerovať, zdieľať, lajkovať, akýkoľvek postrehy, akékoľvek komenty nás veľmi pekne potešia. To fajn. Čiže môžem? Pery, nové, čo, vlas? Ty kokso. Obočie. Tie vlasy, obočie. Nechty. Ja odpadnem. Stop. Možno, hej? Vyslite sa. Musíte sa tešiť. Tak poďme už len od toho. A vy sa už môžete tešiť na nový diel. Raz, dva, 3, 4, 5, 6 a tak ďalej. Celou vetou. Ale odkiaľ začnem teraz? Si hotový? To je blbosť. Dobrý večer. Pohode? Pohode? Prosím vás, keď vás vylosujeme, nič si nerobte s vlasmi, či už je to vlasy, alebo oblečenie, čokoľvek. Či už sú to vlasy. Čo som povedal? Či už je to vlasy. Fakt? Zatiaľ sa cítim veľmi dobre. Trošku som sklamaná, že sa nemôžem vidieť, ale očakávam, že to bude úžasné. Veľmi dobrý pocit som mala. A ďakujem. Chcete si tak chystať? Alebo Nie, v pohode. Nie, ja pracujem v televízii. Bomba, tak poďme. Dobre. No, ja Janku poznám už 9 rokov a poznám ju pracovne, pretože ona je hotelová manažérka a odkedy mám ja deti, chodíme do ich hotela relaxovať, tam, kde ona pracuje, vždy na Štefana, na celý Silvester až do Troch kráľov, takže poznám ju vždycky iba v zimnej sezóne. Janka je podľa mňa výborný typ na zmenu imidžu pretože ona sa takmer nikdy veľmi výrazne nemaľovala. Ja si ani nepamätám, že by niekedy mala nalíčené oči. Možno pery, ale oči nikdy nie. A vždy som si vravela, že tá žena má také krásne mandľové oči a takú zvláštnu farbu, takú olivovú, že kto vie, aký tieň by si ona vybrala, keby si chcela trošku tie oči dokorigovať. A určite to nie je ľahké, lebo ženy, ktoré majú zeleno-šedé olivové oči, majú aj problém, pokiaľ sa majú namalovať niekam, povedzme, do spoločnosti, že ako si vybrať. Takže gratulujem, pretože tie oči sa teraz vytiahli. Janka je nádherná, proste je to kráľovná. Ten Igor z nej urobil absolútnu kráľovnú. Zrejme ani ona o sebe netušila, aké krásne črty tváre má. Vytiahol všetko a hlavne, čo ti ani odporúčam, zapíš si to číslo farby toho rúžu, lebo ten ťa úplne rozžiaril. Ešte som zvedavá na to oblečenie. Danicka, pekne ju obleč. Tadam, tadadá. Jaké mám oči krásne. Toto bude tretí diel? Čo vlastne poviem? Vítam vás v treťom dieli. No, dobre. A mamička, sekretárka. Mamička, sekretárka. Mamička, učiteľka. Tak Gabika, nech sa páči. Poď sa nám ukázať. Láska. Osudová žena. Osudová. Gabika, nebudeš sa počkať? Teraz, ešte tam bol. Takže dávam dole. Nedávaj, pozri sa na svoju košelu. Najprv musím spraviť a najprv mám spraviť krok, či až Keď dá dole. Až keď dá dole. Až potom? To nemu to jedno úplne. Potom príde. Potom mám ísť bližšie? Stopol si. Akcia. Tíško. Akože je strašná kočka. Super. Takže toto bude také prekvapenie pre dievčatá. Poďme. No to som zvedavý. Či to bude prekvapenie. Všetko o polovicu mladšie ako ja. No, ja už som starý. A myslím, že teraz pôsobí veľmi šik a mladistvo. To ešte raz. A provať?
jednoduchšie a podľa mňa je to veľká diva. Sa nemôže. A myslím si, že ju to tak ešte viac omladilo. Už ideš ty? Fakt? Áno. Milí televízni diváci, vítam vás pri sledovaní 5. dielu internetovej show V rukách Igora Novosada. Dobre, počkaj, idem ďalej, ja som sa zasekla. Dlho som nebol pred kamerou, to je tak, no. Už sa teším. Svetlo hlavne je top. Tie tvoje fúzy. Prepáč, nestíham nič. Ty si hlavne herec, hej? To som vedieť. Hej, dobré, by som to netrepal nejakým novosti. Svietíš? Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. My sa ešte pozrieme a poprosíme Miška, aby nám zhodnotil premenu Anešky, takže ideme na to. Aneška, jak si na tom? No, chcem sa poďakovať celému tímu a hlavne Igorovi za jeho rady, ako sa starať o moje nepodajné vlasy. Farba je perfektná, so strihom som spokojná veľmi. Make-up úplne fantastický. Som spokojná s nechtami, oblečenie je ako veľmi pekné. Ja som sa obliekala doteraz do čiernych farieb, tieto farby mi veľmi pekne sedia, som spokojná. Tento deň som si veľmi užila, teším sa, že som sa vôbec na to dala, že som sa prihlásila a odporúčam všetkým ženám, aby sa prihlásili do tejto relácie. Veľmi pekne ďakujem ešte raz. Ne.